Sice je tzv. Uhorková sezóna a mnoho inštitúcií funguje počas prázdnin v obmedzenom režime, múzea ale medzi ne rozhodne nepatria. Ani v Košickom múzeu Vojtecha Loflera nezaháľajú a pre návštevníkov si pripravujú bohatý program. Nielen výstavy, ale aj detské tvorivé tábory, počas ktorých môžu maľovať a kresliť priamo v múzeu. K tomuto umeleckému prostrediu, ku výstavám, každá inštitúcia, galérie, múzeum má to žiť. Že nestačí, že je tu len výstava, ale by aj mladý návštevník vedel viac z toho nabrať. A inače sa tvorí, keď sedím priamo vo výstavných priestoroch, alebo sedím v atriu, kde je výstava. A môžem pri tomto maľovať. Okrem samotného kreslenia môžu deti lepšie spoznať aj výstavy v sprievode lektoriek. Prvou výstavou je stále expozícia sôch a autoportrétov Vojtecha Loflera. Potom tu máme výstavu inzitnej maliarky Zuzany Viragovej Košičanky, ktorá je hodne zastúpená dielami v Slovenskej národnej galerii a práve možnosť aj tie deti nevedia, čo je to inzitné umenie. Takže je tu aj takéto inzitné umenie spoznajú. Potom je tu výstava Juliusa Sáboa, významného výtvarníka, ktorý je zastúpený aj v zbierkach Budapeštianskej galérie, Slovenskej národnej galérie. Práve diela tohto umelca sú nadčasové a zaujímavé tým, že v nich používal kovové prvky, koláž či rôznu symboliku, napríklad symboliku margaretiek. Tieto kvetiny milovala jeho žena a aj takouto formou jej prejavil svoju lásku. Je tu vyinštalovaných vyše 60 diel a sú to všetko súkromné zbierky Košičanov a prešovského zberateľa, ktoré nemali možnosť návštevníci vidieť niekde inde v galériách, ale vlastne sa tie obrazy, poviem takto, že z obývačky dostali do výstavy, ale všetko sú to galerijné kusy obrazov. Hodnotné diela nájdete aj na výstave číslo 4. A štvrtá výstava je to výstava starých pohľadníc, ako vyzerali Košice v roku 1918. Nové vernisáže v múzeu na august nechystajú, nechávajú si to na začiatok jesene. Chystáme vernisáže na september. Budeme mať Fakultu umení Košickú, Katovice univerzitu a z Krakova univerzitu. Potom takisto sa pripravujeme na Bielú noc, bude výstava a ďalšiu výstavu budeme mať jedného portretistu ako komornú výstavu. Okrem toho čaká v septembri na návštevníkov premiéra divadla na peróne, kedy budú herci hrať pred vchodom múzea. Otváracie hodiny sú okrem pondelka od utorka do soboty od 10. do 6. a v nedeľu od 1. do 5. Počas horúcich letných dní sa tu navyše príjemne schladíte, keďže v múzeu je v priemere príjemných 23 stupňov.